Vážení spoluobčania, milí priatelia, drahí Holíčani. Niekedy nesprávne podliehame dojmu, že každému z nás plynie čas inou rýchlosťou a z toho dôvodu nemáme veľa spoločného. Ako by sme zabudli, že sme ľuďmi, ale naša sila spočíva práve v tom, že žijeme, pracujeme, tešíme sa a občas i smútime vždy spoločne. Taký je život a taký je každý rok aj v našom Holíči. V tomto krásnom a posvetnom období medzi Vianocami a Novým rokom sa zdánlivo nepatrí hovoriť o práci. O práci, ktorú sme vykonali, ale rok 2019 bol naozaj úspešný. Aj východiskom pre rovnako dobré výsledky aj v roku nasledujúcom, v roku 2020. Napriek častému folklóru, pretože zbytočné politizovanie sa pri riadení mesta ani nedá nejak inak nazvať, občania si čoraz väčšmi uvedomujú, že mesto je nielen zastavané územie, ale predovšetkým priestor, ktorý spoločne obývame a sami aj spravujeme. Náš domov. Ak nás totiž niečo zavezuje, je to práve úcta, zodpovednosť a uznanie k tomu druhému. Najväčším Božím darom popri zdraví je samozrejme rodina. Aby mohla fungovať, mnohom jej spokojnosť závisí od susedov, spolupracovníkov, priateľov a jednoducho tiež od úsmevov a dobrej nálady ľudí, ktorých každodenne na našich uliciach stretáva. V roku 2019 sme dokončili dôležité investičné projekty. Opotrebované kasíno, amortizované a technicky vo veľmi zlom stave, sme prerobili na moderné relaxačné centrum. Odovzdali sme ho do užívania. Ukončili sme prvú etapu rekonštrukcie zámockých záhrad a rovnako i prvej etapy rekonštrukcie objektu koniárne, kde sme získali dotáciu z Ministerstva kultúry vo výške takmer 600 000 eur. Taktiež postupuje rekonštrukcia ľavého depozitu, ktorá je na 95% hradená taktiež s prostriedkou Ministerstva kultúry Slovenskej republiky. Zaregistrovali ste práce na znížení energetickej náročnosti budovy materskej školy Lúčky. Tie sa týkali výmeny rozvodov elektriny a zateplenia celého objektu. Po tejto rekonštrukcii máme v Holíči obnovené už všetky objekty školského a predškolského vzdelávania. Celkové náklady predstavovali približne 1,4 milióna eur, s našim podielom zhruba okolo 380 000. Taktiež pokračujeme s výberom dodávateľa pre cyklotrasy Holíč-Kopčany. Boli sme úspešní v projekte cezhraničnej spolupráce s mestom Holabrún, s našim partnerským mestom v Rakúsku, tzv. Projekt Vizio, kde príde k vybudovaniu vyhliadkovej veže a čiastočnej obnove nášho veterného mlyna. Pre tento účel sme získali do vlastníctva od polovníckeho združenia spomínaný veterný mlyn. Ku koncu roku boli podané žiadosti o nenávratné finančné prostriedky na Ministerstvo kultúry na obnovu posledných hospodárskych budov v areáli nášho holíckeho zámku. Ide o zadnú časť v smere na Bažantnicu. V minulosti tam boli servisné garáže. V rámci norských fondov bol podaný projekt na druhú etapu rekonštrukcie objektu koniarne. V tejto súvislosti je dôležité vysvetliť, že nemôžeme požadovať cudzie finančné prostriedky podľa vlastného uváženia, ale musíme ich implementovať vždy iba v súlade s vypísanými výzvami. Tak to proste je. V tomto smere sme však mimoriadne úspešní. V novembri sme odovzdali do užívania multifunkčné ihrisko na ulici Márie Terézie, kde čas financií sme získali ako dotáciu z úradu vlády a teší ma, že na otvorení bolo množstvo detí a cítili sme, že ihrisko okamžite zobrali za svoje. Podali sme taktiež žiadosť o nenávratné finančné prostriedky na obnovu systému zadržiavania povrchových vôd pre účely zavlažovania zámockých záhrad a následne sme podali ešte nasledovné projekty z Envirofondu, a to na nákup komunálneho vozidla na umývanie a čistenie komunikácií, taktiež
v rámci podpory triedenia zberu komunálneho odpadu na vybudovanie novej triediacej linky. Ďalej nákup malotraktora s vlečkou a čelným nakladačom. Taktiež pokračujeme ďalej v zateplení a znižovaní energetickej náročnosti verejnej budovy na Kolárovej ulici. Druhá etapa, kde by mala byť v budúcnosti ďalšia škôlka, respektíve základná škola. Požiadali sme Ministerstvo kultúry taktiež o dotáciu 156 000 eur na obnovu výmeny strešnej krytiny a klampiarenských prvkov na objekte holičskej manufaktúry na Majoliku. V roku 2019 sme ešte využili dotáciu z Envirofondu na zvýšenie energetickej náročnosti budovy na Kolárovej ulici, výsadbu zelene v meste Holíč a prípravu projektu Wi-Fi pre Holíč, ktorý bude zrealizovaný v roku 2020. Rozhodujúca je práca a dobrá vôľa. Roky práce pre mesto ma naučili nevenovať sa konfliktom, zbytočným útokom, ale vidieť záujem a prospech veľkej väčšiny obyvateľov nášho Holíča. To je krédo mojej práce. O tom je demokracia aj riadenie samospráv. Určite sa vyskytujú nespokojenci, ktorí na nezatlieskajú. To je normálne. Ale verím, že z Holíča sa fakt stáva moderné mesto, schopné pracovnými príležitosťami, bývaním a kultúrnym vyžitím stabilizovať vlastných mladých, aby neodchádzali. Je zrejmé, že znižovanie investičného dlhu, rekonštrukcie historických objektov, skvalitňovanie životného prostredia a rozvoj kultúrneho a spoločenského života v meste nie je možné bez zdrojov z Európskej únie. Aby sme mohli vôbec uvažovať s investičnými akciami a minimálnym podielom na ich spolufinancovaní, zobrali sme úver vo výške 950 000 eur, ktorý bol využitý na tieto akcie. Vybudovanie miestnych komunikácií na ulici Márie Terézie vo výške 179 000, vybudovanie verejného osvetlenia na tejto ulici a na Rúžovej vo výške 44 000, spolufinancovanie multifunkčného ihriska na ulici Márie Terézie vo výške 48 000, spolufinancovanie neoprávnených výdavkov v rámci projektu rekonštrukcie materskej škôlky na Lúčkach vo výške 329 000 a nákup pozemku pod cyklotrasu Holíč-Kopčany vo výške 48 000 eur. Projektové dokumentácie, štúdia využitia športového areálu, zmeny a doplnky územného plánu, taktiež kanalizácia areálu zámku, spolufinancovanie dokumentácie na rekonštrukciu hospodárskych objektov v areáli nášho holíckeho zámku, taktiež zakúpenie elektrospotrebičov do školskej kuchyne vo výške necelých 25 000 eur. Ostatné akcie boli realizované na základe schválenia mestského zastupiteľstva podľa zásobníka akcií a išlo najmä o čas chodníka na Lesnej ulici, osvetlenie priechodu prechodcov na Holého ulici a taktiež vybudovanie parkovacích miest. Do budúcnosti musím však konštatovať, že mesto veľkosťou i kvalitou rastie, ale našimi obmedzeniami sú hustá doprava, nedostatok parkovacích miest, čiže statická doprava a neschopnosť časti obyvateľov pochopiť, že životné prostredie a manažment odpadov sú naozaj limitujúcimi faktormi. To je proste holý fakt. Pre rok 2020 sme v mestskom zastupiteľstve jednomyselne schválili rozpočet vo výške 12,8 milióna eur, ktorý dáva predpoklad pokračovať v rozbehnutých akciách, ktoré boli projektovo pripravené v roku 2019. Pôjde najmä o budovanie prístavby sociálneho zázemia tribúny v areáli nášho štadiónu a cyklotrasu Holíč-Kopčan. Opätovne sme boli zaradení do projektu Regenerácia vnútrobloku na sídlisku Mirka Nešpora s uplatením princípov tvorby a ochrany zelene celkovými výdavkami projektu okolo 250 000 eur. Nedá mi tiež spomenúť, že
prvej polovičke roku 2020 odovzdáme 33 bytovú jednotku na ulici Holého. Rátame taktiež s vybudovaním ihriska s umelou trávou v priestoroch pôvodného škvarového ihriska na štadióne s nákladmi vo výške 750 000 eur, pričom dotácia z úradu vlády je vo výške 550 000 eur. Rovnako počítame s realizáciou aktivít okolo vyhliadkovej veže a rekonštrukcie veterného mlyna s mnohými sprievodnými kultúrnymi a spoločenskými akciami. Mesto prežíva nebývalú fázu rozmachu. Ak dosiahneme prebytok hospodárenia, poslanci mestského zastupiteľstva majú k dispozícii zásobník akcií, z ktorého v prípade potreby vyberú ďalšie akcie na ich realizáciu. Chcel by som byť trochu aj osobný. Ak niekoho z vás stretlo v roku 2019 šťastie, želám mu, aby mu ten pocit vydržal naozaj ešte dlho. Ak naopak niekoho z vás postretol smútok, chcem mu ubezpečiť, že pocit domova nevzniká len doma, ale trochu aj v meste, v ktorom býva. Holič je náš a taký vždy aj ostane. Rád verím, že sme trochu výnimoční práve týmto pocitom spolupatričnosti. Napriek tomu, že rok 2019 bol trošku politicky turbulentný, našťastie len na sociálnych sieťach. V uliciach a na sídliskách máme pokoj a nech to tak aj ostane, to si želám. Prajem vám pevné zdravie, lásku detí a šťastie rodičov. Radosť s priateľmi a partnermi, vytrvalosť vo vašich vzťahoch. Často podliehame potrebe spoločenského uznania a úspechu. Je čas vypustiť trošku konzumný vplyv sociálnych sietí a negativizmus šírený bulvárnymi médiami. Potrebujeme sa vrátiť trvalým hodnotám. Priznať si, že šťastie je výsostne osobná vec a tu zdieľame najprv v kruhu rodín a potom v celej komunite. Tá naša bude aj v roku 2020 silná, energická a spokojná. Nech nám holíč rastie a prekvitá, priatelia.